Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Treba spomínať meno Ježiša Krista, Boha Otca, Ducha Svätého. Proste náboženské veci v politike. Čo nám na to asi povie najväčší predstaviteľ cirkvi, pápež, encyklika Pia 11. Quas Primas z 11. decembra 1925. Biskupom, tak to je taký vyňatok, biskupom povedali sme, že tieto mnohoraké zlá vo svete sú následkom skutočnosti, že väčšina ľudí vyhodila Ježiša Krista a jeho svätý zákon zo svojich životov, že tieto nemajú žiadne miesto, či už v súkromných záležitostiach, alebo v politike. A ďalej sme povedali, že ak jednotlivci a štáty odmietnú podriadiť sa vláde spasiteľa, nebude žiadna skutočná nádej na vyhliadku trvajúceho mieru medzi národmi. A k tomu Kristus sám hovorí o svojej kráľovskej autorite v odpovedi rímskemu predstaviteľovi, ktorý sa ho verejne pýtal, potvrdil tento titul verejne a slávnostne prehlásil, že mu bola daná všetka moc na nebi i na zemi. Kráľ kráľov a pán pánov. Ak teda vládcovia národov si želajú zachovať svoju autoritu, prevádzať a zvyšovať prosperitu svojich krajín, nezanedbajú verejnú povinnosť úcty a poslušnosti vláde Krista. Čo sme povedali na počiatku nášho pontifikátu ohľadom úpadku verejnej autority a nedostatku rešpektu voči nej, je rovnako pravdivé aj dnes. S Bohom a Ježišom Kristom povedali sme, vylúčenými z politického života, bez autority odvodenej nie od Boha, ale od človeka, samotné základy tejto autority boli odňaté, lebo hlavný dôvod rozdielu medzi vládcom a poddaným sa zrušil. Výsledkom je, že ľudská spoločnosť sa potáca k svojmu pádu, lebo už nemá istý a pevný základ. Keď raz ľudstvo tak v privátnom, ako aj vo verejnom živote uzná, že Kristus je kráľ, spoločnosť konečne príjme veľké požehnanie skutočnej slobody, dobre organizovanej disciplíny, mieru a harmonie. Nie najmenšie požehnanie, ktoré vyplynulo z verejnej a legitimnej úcty voči preblahoslavenej Pane Márii a svätým, je dokonalá a trvalá imunita cirkvi pred omylom a herezou. Národom sa pripomenie touto ročnou oslavou tohto sviatku, teda Krista kráľa, že nielen privátni jednotlivci, ale tiež vládcovia a princovia sú zaviazaní vzdať verejnú úctu a poslušnosť Kristovi. Pripomenie im myšlienku posledného súdu, pri ktorom Kristus, ktorý bol vyhodený z verejného života, pohrdnutý, znevážený a ignorovaný, čo najprísnejšie vypomstí tieto urážky, lebo jeho kráľovská hodnosť vyžaduje, aby štát zobral do úvahy Božie prikázania a kresťanské zásady tak pri tvorení zákonov, ako aj pri vysluhovaní spravodlivosti a tiež pri zabezpečení zdravej morálnej náuky pre mladých. To je taký vyňatok z encykliky Pia 11. Zdá sa niekomu, že cirkev učí, že máme sa utekať od spomenutia mena Ježiša Krista a Boha vo verejnom živote? Tak sa to robí neskoro vo všetkých stranách. Ale mám jednu takú vec v súvislosti s týmto. Mnohí ste to isto nepočuli. Sveta Margita Alacoque v tých zjaveniach
jej pán Ježiš žiadal francúzskeho kráľa, aby urobil verejné zasvetenie na svojom dvore božskému srdcu Ježiša Krista, aby dal božské srdce do štátnych zástav. Chvála Bohu, že my máme krásny znak, máme cyrilometodejský kríž v našej zástave slovenskej. Buďme na to hrdí. Francúzsky kráľ Ľudovít mal dať, teda kráľ, ktorýkoľvek, mal dať do týchto zástav. Tak v tom čase, keď to posolstvo mu bolo dané, bolo to dátum presný, 17. júna 1689, kráľ Ľudovít 14. bol vtedy, a ten otáľal a proste to neurobil, a tak presne do dňa, 17. júna 1789, kráľ, už jeho vnuk, Ľudovít 16., strátil moc, prišla diabolská francúzska revolúcia, s ktorým máme tú krásnu demokraciu. A 4 roky na to odťali mu hlavu ako nejakému zločincovi. Pretože nechcel posluchnúť králi Francúzska, neposluchli, nedali a nevzdali verejnú úctu Ježišovi Kristovi. Vzdáme my verejnú úctu Ježišovi Kristovi? My Slováci, alebo my všetci, ktorí žijeme na Slovensku? Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.